You can. Russia. I don't understand Russia. I only can speak English or Slovak or Deutschen. No, we can together looting together. Understand? You understand me? No. We can looting, axe or something else together. Weapons or food together. Understand now? Together. Vyskazujem nejaké IPčka, bo nie, keď zabijem. Neviem, nezabil som nikoho. Nie, vlastne zabil som, minus 25 reputation mám pocit. Hej. Rozjebal som. Sorry man, sorry! Friendly sa volá, hala. Oh, hello. Peace for you. Hello. Počuj, Iva, ideme na ten air, počuj. Ja môžem asi vyťahnuť tú brokovnicu vo vode. Hej, áno, môžeš. Ježiš, ty mŕtvy. Dobre. Plávam k nemu. Čo má v ruke? Pozri mi, čo má v ruke. Bá, nevidím, čo má v ruke. Nejakú sprostor, granádáky. Fľašu. Zastavil si na chvíľku. Už som pri ňom? Alebo čo? Nie, vychádzam už na breh. Kurva, som ďaleko od neho, ako. Nemá, veľakú sračku má v ruke len. Už vychádza na breh, teraz. Či ja som za ním rovno. Kurva, ak ma teraz rozjebe, tak som hotový. Nič nemá, chale. Bežte do svietlu, bo ja ho nestihne zabiť. Do oného, takže počkaj na mňa. To škorpio, nestrieľa, to si ďaleko. Nevidí nás, beží. Zastal, stojí tam. No, tak poď. Tak nič. Tak už to nemám, už to nevidím. Vybieham už. Už vybieham. Zastal znova. Mamo, prosím. Shot in the school. Kukut, počkej, mal rané veci na sebe. Vypadlo z neho, tak si pober. Wow! Na kopci je niekto. Poď teraz môžem ísť. Môžem ho rozhýbať, či čo? Nie, počuj, oni sú tam, idem ja bližšie. Traja sú tam. Kurva, my sme dva, ja musím ich zničiť, chápeš? Jedného, možno, ak jebnem jedného do hlavy, tak je mŕtvy hneď, vieš. Ej, vysolím ty kokot tým, čo mám. Dobre. Podľa toho. Ak sa jeden pozrie, tak budem musieť strieľať. Ak sa ti dá, tak môžeš, ako teoreticky, lebo ja... Dobre. Ak sa jedno započujú, tak som hotový. Dostal jeden jebu, ten... Povedzte, zabehli dnu. Ešte tu je niekto? Ešte jeden, musí tam byť. Kde? Vy prebehni to celé. Dostal som ranu. Tam na kopci, oni sú tam na kopci. Traja, alebo štý... Boha, ja to sa nedá nevylútiť. Boha, ale... Taký Admirals. Storm, ty koko si zbral. Tak, teraz som... Počkaj. No tak počúvaj, tak teraz mám... No tak nie, teraz sa pozrieš, že som ja zabral ty kohod. No. Počkaj! Počkaj, a teraz ešte. A ešte. Vrtulník ty kohod. Double, mám duálky mám. Duálky mám v ruke, aby si vedel. A tu je čo na zemi? Boha, to ty si neštartuješ! Tu som zabil ešte jedného, ale neviem, čo mal. Hneď mu uštedrím mu ranu, boha. Čo ti jebe? Počkaj, tak teraz čo som zobral? Tak sa pozri na to, čo som teraz zobral. BAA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 
Má to je neskutočné. Energy counting. Počúvaj, poď sem, je tu zombík. Idem mu uštedriť jednu. Počkaj. To si dal gunomet máš, aj? Tam sú, tam sú, tam sú! Pome. Poď. Točím. Ja som mŕtvý. Ja som mŕtvý. A tu máš zásobník a nabij si? Ako to tam mláčiš? Daj mi to ukážiť. A čo neviem, si môžem spraviť? Neviem, počkaj, idem sa na to pozrieť. Poď hore na strechu a ideme sa na to pozrieť, boha. Idem tu vystreliť, boha. No šajbni, šajbni jednu. To som ja ten granát vyhodil tým pádom, boha. Na, zabri si to. Hej, ty si vyhodil a zabil si nás, vlastne, zabil no. Zabil som sa, hej. Naskočila mi tabuľka do stredu, obrazovky, aby si vedela. Rozpíči na to, niekto zozadu pridávať. Ako to není možné? Rýchlo, pober veci. Poddu! Aži! Nemám, čo si dať. Hladnejšie ako. Zober si tu náboje, zober si náboje rýchlo. Dobre, mám už ony. Nice. No a kačko. Je tam? Dobre, jasné. Bo, my nemám ako zavrieť tie dvere, my nemám ako zavrieť tie dvere. Aha, nemá náboje, ty chod. Bože, vyhaž na zem, lebo toto je to najhoršie, čo môže byť, aby sme pozerali všetci, obidvaja do všetkých oných. Ideme sa, no boha, tak ideme. Dostali sme vybombené, ne? Mám pocit, že som mal safety.